No dobrý deň, dobrý deň. Nerobili sme nejaké videjka posledných niekoľko dní, lebo musím povedať, že síce posielate sem tam nejaké replay, ale tie replay nemajú úplne top score, alebo nie sú úplne akože, sú to nadpriemerné hry, ale mierne. Nič extra, takže replay z toho robiť akože asi nie. Jarino mi poslal tých replayov za posledný týždeň asi tak 28. Akože, ale asi so všetkými loďami dal Krakena. Tak vyberám tu jeho najlepšiu. Tie ostatné boli pekné, ale pale fakt neboli veľmi na zverejnenie, ak by som kľudne urobil 10 videí po sebe. Pekne to zahral aj tie ostatné hry, ale táto je fakt akože oproti tým ostatným, toto je topka. Nejaké nové replay tam došli dneska, tak to ešte kúkneme, čo tam bude. Každopádne máme tu Demoina. Ja si myslím, že Demoin je hodne obľúbená lodička. To akože Demoin nič, neboj nič. 10 km radar, 10.9 spot, po novom podstarom to bolo 10.6. Veľmi rýchly reload, pokiaľ to máš nadostal, tak 5,5 sekundy, keď to máš tuším robené na reload, je to niečo okolo teraz neviem, či rovno 5.1 alebo 4 niečo. Každopádne dostal by bol normálne slabší, keby ste nemali akože dostal v základe. Takže lepšie hrať Demoina akože s dostrelom vzhľadom na dnešnú metu. Je to také jednoduchšie. Inak Demoin úplne geniálna lodička, protiáčkové dela. Hrá sa to na čumák. Čumák síce nemáte úplne že najsilnejší na svete. Ale práve vďaka tomu reloadu a práve vďaka tomu radaru, čo vidíte, takto nejak to funguje a vyzerá, keď proste ide oproti dedečko. Ja si myslím, že toto Hargumo ako chcelo zobrať kepiček, ale akože velice špatenka. Tuto mierime do ostrova, neviem čo sme čakali. Tak keby som ja mieril do ostrova. Wooster na druhej strane robí to isté. No vy oproti Woosteru máte obrovskú výhodu práve v tom, že vaše dela sú oveľa silnejšie. Takže tak, teraz sme prepli APčka, výborné. Harugumo sme trošku spapali, ale medzi tým nám spapali Šimu, ktorá nám dala proste pekný smoučík. Tu máme citadelku. Svietime zjavne, áno, tam na ten prblík sme svietili, čo škoda. Máme pustené hydro. Už dneska veľmi, ja nechápem, ja sa musím teraz zasa postiažovať trošku, lebo ako to by nebolo video, kde by som sa nestiažoval. Ja sa musím mierne postiažovať na to, že je celkom zaujímavé, že vždy keď vidím križníka, je väčšina križníkov, pokiaľ som dedečko, má hydra a ako náhle hrám lietadlovku, tak je tam väčšina križníkov s barážou. A samozrejme barážou proti hydru vieš rozoznať úplne jednoducho, že čo ten križník má na sebe. Pretože predsa len tie červené traserky pri vystrelení baráže sú evidentné. Niekto po nás strela, pretože nás vidno. Ja teda som chcel povedať, že prečo teda ako ne toto. Akože nejdeme trošku bližšie na to hydro, na to Harugumo, že ho tam zabijeme v tom kepe. Harugumo, ale bohužiaľ, akože Harugumo chytilo dvojbunkovú štatistiku, že budem strelať na Demoina z otvoreného mora na 8,6 km, ja si myslím, že to je, ako Harugumo podľa mňa bolo ľúto, že tá Shima zomrela, keď prišla do kepu, tak chce ju proste joinuť, výborne. Díky Harugumo, my ti ďakujeme. Vďaka takým ako ty mohol byť tento, vznikol tento replay. Lebo, kámo, to nevymyslíš. Jako to fakt nevymyslíš, aby Harugumo išlo naháňať Demoina na čumák. Jako no, keby ho mal aspoň broadside a prepnuté akože APčka a mal by ten Demoin malo HPček, vieš, bolo by to pochopiteľné, že OK, potrebuje ho doklepnúť a blablabla, ale kámo, de facto skoro fullový Demoin a strelať ho na čumák hečkami a čistý broadside, Harugumo je veľká tehla. No to si pán v Harugume nevybral úplne najstresnejší moment na hranie tej lodičky. To nebolo úplne top. Repa, ktorá sa zastaví, nenávidím ľudí, ktorí hrajú francúzske bitevky kempiacím štýlom. Proste francúzska bitevka je preto dobrá, pretože mám využívať práve tú rýchlosť. A tú obratnosť, zjavne toto zase nikomu nedošlo, ale však kašľať na to. My tu vidíme Šimu, ktorá nám cúva na otvorenom mori. Krásne, pen prvý hit 4600, no tak to chceš. Kámo, to chceš. Až mi z toho zabehlo normálne, pozri sa na to. Viete mi povedať, prosím ťa, že kde vy nachádzate takýchto, tento materiál, proti ktorému hráte? Ja to vidím dneska presne tak, že psovi dovarím práve jedlo, kámo. Uploadnem tu tie dve videá, ktoré som mám, toto jedno aj profesionál. Dívaj sa, detonoval tú Šimu tým posledným výstrelom, detonoval. No mama, tak to sú veci. No, dopoviem, dovaríme psovi žrať a hneď zapínam asi stream, nie sú ani 4,
Takže asi dneska dáme dlhšie, včera som nevysielal, mal som to včera akože plné kecky. Nechcelo sa mi ani to zapínať. Takže dneska si dáme taký, že lodný deň, až do lodného večera, Kremlin Dead. To by boli na celkom slušný výžer, keby sme ho šupli. To, čo vidíte, to modré znamená, že RPF-ko. Samozrejme, toto už sú moje mody nahodené, to znamená, vidíte hore počet tímov, respektíve ich HPčka, aké zostávajú. Domáci tým vyhráva o nejakých 170 tisíc na HPčka. Tak nejak plus minus autobus. Takže živé lode vidíte po krajoch, do toho ten cap, hore je timer, za koľko to skončí. Je to celkom príjemné. Ja sa celkom teším z toho, že mi fungujú doslova že replay, pretože veľmi som bol akože sklamaný z toho, že mi nefungovalo zrovna trojčo. Už máme APčka prebité, no. Vústrik nám dal radar, tento mal na 9 chuďák. Tu už nás nevidí. Jeho naháňa Montana, no. Krásne, pozri sa, citadelky padli, vybavené. Teraz Wooster musí točiť na Montanu, takže Taglens a ďalšie 3, je to tam. V tomto je proste ten Demoin fakt výborný. Ten Demoin je úplne geniálna pozičná lodička, ako dále sa s tým dobre postavíš, tak proste ten prínos pred tým je obrovitánsky. Pardon. S Demoinom sa dá hrať aj na kajtenie. A dokonca Demoin má v ponuke aj potovacie lietadlo na mesto radaru. To je pre tých hardkoristov. ja som to tak snad... Neviem, či som to tuším, z recesie skúšal niekedy na streame, ale neviem, či to bolo úplne najsprávnejšie riešenie. Predsa len vedieť, kde je dedečko, keď to zasmoukuje, alebo Smolenská Minotaura a podobne, je celkom príjemná záležitosť. No, toto státe na Čumák versus Yamato není úplne, že najlepší spôsob. To by som dopredu chcel upozorniť všetkých, že keď sa takto vystrčíš dopredu a púšneš si ten čumačík, akože dobrý deň, tu som, a ako versus Yamato to není dobré. Na druhú stranu, práve tam z Yuanga smerujú torpeda. Yuang nám dáva smoke, kámo, lol, toto normálne... Chápeš, on našiel normálne dve dedečka, ktoré hrajú tímovo. Originál, bo proste najprv dala smoke Shima, ktorá na to síce zomrela. Je to pravda, normálne. Chudák obetoval sa pre Demoina. Ale teraz mu dal smoke Yuang. Tak toto je neuveriteľná, neuveriteľne krásna situácia. Toto kámo, keby robili tie dedečka, vidíš to, dedečko normálne na pohodičku, nasvietí Yamato dokonca svieti na tú Montanu. Zasmokuje Demoina, kámo, Yuang si môže takisto zo smoku krásne páliť, úplne na pohodu, dal tam torpeda, nemíš nejaký má ten Yuang. To je pohodička. Takto nejak by malo vyzerať tímová spolupráca, Yuang už trla z toho smoku, je to vidno. Takto nejak by to malo vyzerať, vidíš ako to Yamato proste trpí, kámo, Yamato nemá šancu v tomto prípade, pretože Yamato si môže vystreliť tak možno na tú republiku a týmto to skončilo. Pekne, upalené máme Yamatko, takže Yamatko dead, kill číslo 4. Celkom príjemné. Máme takých ľahkých 112 tisíc. Ja si myslím, že na to, že došlo k jednému kepom a 4 killy a 102 dedečka, ako není špatné. Hlavne, že to dedečko bolo v strede mapy. Inak ten kill na tú Shimu, ten bol teda ako... Ten bol teda. To sa ti nepodarí, akože triafať na takú vzdialenú Shimu, ktorá cúva a nechá si nakladať proste od Demoina úplne inde. Jarino píše plus 1, Yuangovi za smuk, veľmi pekná spolupráca, takto nejak by to malo vyzerať, tie pochvaly by sa mali dávať za tieto spôsoby. Thank you mate, vidíš, slušná komunikácia v čete, nikomu nikto nenadáva do botov, nikto neplače, to je krása. Bože, tá lodná komunita, to ide hore, to proste stúpa do výšin, to je vidno. To čo vidíte je môj dynamický zameriavač, takže ako ten replay robený s mojimi akože... Sranda mi to, keby sa náhodou niekto pýtal, že čo to sú za farbičky. Tak to je dynamika, ktorá sa ti zväčšia zmenšuje podľa vzdialenosti cieľa. No, Montanka nám síce nezahodla, ale tá Venecia vyzerá, že by na tej APčka mohla trošku niečo. Uvidíme. Či popapa a Venecka sa zastavuje kvôli Ragnarovi. Kokos, Venecia mu narvala strašnú mordu. Áno. Venecia je snad jedna jediná loď, ktorá doslova, že... oproti Demoinovi naložitým dedečkám ešte strašne moc. Keď nerátate teda akože Smolenská Kobarta, tie rýchlopálne akože jednoduché križničky, ale aj Wooster samozrejme nakladá, ale ten Demoin je predsa taký ten spolahlivejší. Bereme to z toho, že niečo potom aj vydrží, keď sa náhodou spotne, keď není čistý brocajt, takže áno, Demoin a Venecia, no tak Venecia je proste úplne ultra. Na toto neviem, prečo stále ju mieríš na čumach, keď sa tá Venecia zjavne zastavuje do smoku. No dobre, už to premeral, výborné. Teraz to bude dobrý hit. Teraz to je vidno, ako to letí a dokonca ešte stíneš ďalšiu, kým sa odspotne. No,
toto bola trošku smola, že to nezapadlo krajšie, ale... Ale máme radar, takže je to dobré. Ani toto nebolo to najlepšie. Používame aktuálne Hydro, máme pred sebou Halanda. A Shimu, ešte jednu. Máme zapnuté hečka, už sme v radare, OK, chytili sme Halanda. Na Halanda nemôžeme, pretože Haland je za skalou. Dole je Shima, ide tam Yuyang z tej strany. Kámo, oni nám toho Halanda vytlačia pod odela? No tak to bude ťažká halus. Tak táto, to, no, no to si robíš. Tak chudák Haland, tako ten... Je ako odzadu má Shimu, má tam Yuyanga, čo po ňom strelajú a chudák si ani neuvedomil, že ten radar, ktorý ho spotuje, je ten demon z tejto strany. Teda mal ho vidieť na tej minimape samozrejme, akože chudák Haland, ale pozri sa na to. Bože, ten trpí, ten teče. No chudák malý, európsky, holandský, švédsky, akýkoľvek. No bum. No Kraken je doma, tretie dedečko mŕtve, to bude expo, jak na toto. Za 3 mŕtve dedečka, keď sa niekto minule na streme pýtal, čo ti dáva najviac expo, tak toto. Jakože, zabíjanie dedeček je proste doslova jackpot. Ide nám tam šlífen, odzadu máme Montanu. Na čumáku máme nalepený ostrov. Neviem, kto ho tam dal, ale... Niekto nám dal normálne do tváre ostrov. Fuj to, takéto ostrovy dáva do tváre. Rear Admiral uteká. No, tak jak máš nik Admiral, kámo, tak to je úplne jasné, čo s tebou bude. Neužitočný. Utekajúci, ale hlavne, že máš hodnosť. Aj dvojitu. No, ty si zlatý. Takých to máme radi. Destroyer, Invader, Admiral, Generál, Kapitán, Broadside, alebo ešte Tiger, Panzer a podobne. To je top. Ja si myslím Sniper. Zabudol som možno. Ešte ma nenapadá jeden z tých takých tých legendárnych nikov, na ktoré akože ako náhle to vidíš človeka s takým nikom v tej lodi, tak na 90% proste ten človek má dve bunky. Oj, toto sme si nevšimli. Schlieffen sa netrafil správne, pretože asi to má na sekundárky. Inak toto by bola iná morda. No dobre, repa ho vypla, chvala Bohu. Toto mohla byť velikánska chyba, ktorá bola. Pretože ten Schlieffen nám tam fakt šupol jednu a... Ako byť trafený správne, tak demon nič není. No, enemáci pomreli všetci, ostáva posledná Shima, je to tak mierne vidno napravo hore pod tým skoro, že tam je Shima. Tam bohužiaľ nedá sa posunúť ten panel. Keby sa, v minulosti sa dával mierne posunúť, mám dojem. A ponovom to nejako veľmi nejde, vidíš to RPF-ko? Teraz keď sa niekto pýta, že načo je na demonové RPF-ko, teraz to vidíš. Pýtajte sa na minimapu, kde bola naposledy spotnutá Shima. Na D6 bola naposledy spotnutá Shima. A nikto by ju nečakal, že tuto hore teraz do torpeda, teraz to vidno. Ale vďaka tomu radaru samozrejme Shimu je vidno a my si ešte zaklincujeme, kámo, ďalšie dedečko. Ako keby sme ich v tejto hre mali málo, tak si ešte zoberieme jedno, to dedečko nám to uľahčí krásnym ostrovčekom. No, je to tak. Je to tak. Ham. Perfectos. 4 dedla sú 4 dedla, ako v tomto prípade sa nemáme veľmi o čom baviť ani hádať. Neviem pre akú príčinu mi došlo takto oklieštený screenshot, neviem či to hráš na... Toto vyzerá na 15 palcový monitor, keďže toto je reálna veľkosť screenshotu. Takže, ako necháme to, tak nebudeme to komentovať, svoju veľkosť, ale taká je 15 palcov je dosť. Každopádne 6 kg a 170, kdež by sa mohlo zdať, že 170 je málo, ale chlapce, dievčatá, 3400 bez expo. To je proste topečka a je to topečka presne vďaka tým dedečkám, ktoré sme tam pozabíjali, čože je teda absolútne úžasne zahraný demoin a s obrovitanskou podporou Shimi a Yuyanga, takže chlapcom posielam pozdrav, aj keď to asi počuť nebudú a rozumieť tomu tiež nebudú. Každopádne Harugumo 18 000, Shimaka za 17 900 to detonovalo nakoniec, alebo tá detonovala Shima. Halan 12 777, do toho ešte ďalšia Shima za 2 800. Jako tu není o čom, pol mega zarobeného a kapitán postavený takto, to ešte aj kapitán naposlal, keby ste nevedeli. 21 bodový kapitán, rýchlejšie otáčenie veží, nabíjač expert, to znamená medzi hečkami a pečkami to mení rýchlejšie. Prirytný cieľ, to je teda, pardon, to je varovanie pred prichádzajúcou palbou. Demoličný expert, protilietadlová obrana, plus je tam tuším hlbiny nálože, teraz sa ponorky odstrane, takže to je vlastne, dáme, že zvyšná protilietadlovka,
Toto máme ten sráč, čo ti dáva ku všetkému plus 1. Zabite ma, jak sa volá. No, dáva ti to plus heal, plus radar, plus hydro po jednom, takže neviem si spomenúť, vypadlo mi adrenalín, RPF-ko a spot. Pekne urobený kapitánik, pekne. Tuze krásne, najkrajšie 3-4-2-6 base expo. Jak som minule hovoril, že base expo sú nejaké malé v tejto hre, tak konečne niečo normálne. Takže musím povedať, teraz takto som trošku zväčším, nech to je takto pekne vidno. Musím povedať, že ako veľce pekne, 3-400 base expo, zabité DDčka, krásna spolupráca, úplne ukážková hra, takže ďakujem veľce pekne za poslanie tohto replyu, aj tých ďalších 28 a díky moc za pozeranie, my sa počujeme na streame o chvíľku, keď sa uploadujú videa a dovarím, takže zatiaľ, papa.